Takže sme na začiatku roka. Začiatok roka je vždycky veľmi vzrušujúci a tento nový rok je ešte o kus vzrušujúcejší, aspoň pre mňa, ako po iné roky. A cítim veľkú túžbu stretnúť sa s Bohom teraz práve počas týchto úvodných dní, týždňov, mesiacov a viacerí asi ste zaregistrovali, informáciu sme dali. Minulý týždeň začal pôst a postili sme sa celý tento týždeň, prebiehal teda pôst a viem, že niektorí sa postili, niektorí sa nepostili a tak ďalej, ale chcem vám povedať, že ak ste sa ešte nepostili, o nič ste neprišli, lebo ideme pokračovať ďalej. Takže vôbec sa nemusíte trápiť ani nemusíte mať žiadne výčitky, pretože je dobré hľadať Pána a je dobré hľadať Božie kráľovstvo. A ja som si povedal, že idem 21 dní potiahnuť, aj keď postím sa teraz iba Danielovým postom, teraz v týchto dňoch, ale povedal som si, ešte nikdy som to neurobil, mal som aj viacdňové posty, ešte nikdy som to nespravil, že by som sa postil týmto Danielovým postom, ale teraz tak som to cítil, vnímal, že je dobré, aby som aj cirkev povzbudil k tomu, aby mali sme jedno silné stretnutie s Bohom a s Božím kráľovstvom a s Božou slávou, pretože počas týchto dní, ak ste sa postili, je možné, že už určité veci Svätý Duch začal vám ukazovať, začal ich zjavovať, ale ešte takto vidím, že nevyčerpali sme všetko a keďže nebo je pripravené, sklady sú naplnené, tak je veľmi dobré, aby my sme pokračovali ďalej, aby sme získali čo najväčšie zjavenie o všetkých možných veciach, ktoré Boh pre nás pripravil a v akých veciach, v akých oblastiach Boh chce jednať s našimi životmi, v akých oblastiach Boh chce jednať napríklad s tvojim osobným životom, s rodinou, v akých oblastiach Boh chce jednať, čo sa týka našej služby, ako Boh chce jednať s našim zborom, akým spôsobom Boh chce jednať s našou službou, do ktorej patríme a tak ďalej. Všetky tieto veci sú veľmi vzrušujúce, je veľmi dobré sa nimi zaoberať a ja už som to vravel aj na konci roka, kde už bolo málo ľudí vtedy na bohoslužbe pred Vianocami, ale vravel som to už aj vtedy, že takto vnímam vo svojom srdci a vo svojom vnútri, že už nesmieme nechať sa limitovať tým, že stále prebieha to, tá koronakríza a veci, ktoré sú okolo tohto, pretože ťažko sa počas tých minulých rokov, keď sme na to prihliadali, aj keď nie úplne, stále sme fungovali, ale pomerne ťažko sa hľadala nejaká vízia, pretože človek bol vo veľkej neistote, že akým spôsobom veci budú prebiehať, čo sa bude dať robiť, čo sa nebude dať robiť a tak ďalej. A pred koncom roka uvedomil som si, že svet nech ide svojou cestou, my nevieme vyriešiť všetky problémy sveta, svet nech ide svojou cestou, ale my potrebujeme nasledovať Pána, potrebujeme nasledovať Božie kráľovstvo a potrebujeme stretnúť sa s Bohom, aby sme čo najlepšie pochopili, aké veci Boh pre nás pripravil a nech svet si robí svoj biznis, my budeme robiť Boží biznis. Amen. Svet nech sa zaoberá svojimi vecami. My, vďaka Bohu, aj keď žijeme vo svete, nie sme z tohto sveta, naše občianstvo je v nebesiach a nás zaujímajú najviac veci, ktoré sa týkajú práve Pána a týkajú sa Božieho kráľovstva. A cítim, že veľmi veľa takých dobrých, nových, čerstvých impulzov je treba načerpať, je treba ich získať od Boha, treba ich získať od Pána teraz práve v úvode tohto nového roka. A práve z toho dôvodu je to dôležité, aby vedeli sme byť odpoveďou práve na tie problémy, ktoré svet má. Pretože vidíme, že počas posledných dvoch rokov svet sa zmenil a zmenil sa úplne nenadvratným spôsobom a ťažko je nadejať sa na to, že či sa svet ešte niekedy vráti do tých vecí, ktoré boli predtým, aj keď koronakríza tu nemusí byť navždy. Ale svet už nebude iný, proste kus sa zmenil a za 2 roky natoľko sa zmenila atmosféra v spoločnosti a na všetkých možných úrovniach, ktoré sú,
že svet už nebude rovnaký, ako bol predtým. A práve preto nám, ako kresťanom, tu musí hovoriť jednu vec, že ak svet sa za 2 roky zmenil, my musíme takisto získať úplne čerstvé myšlienky, musíme dostať čerstvé zjavenie, musíme získať čerstvý olej z neba, musíme získať ten vnútorný upgrade, čo sa týka Božieho kráľovstva a videnia o Božej moci, poznania Boha, čo sa týka toho porozumenia, akým spôsobom môžeme slúžiť teraz v týchto dňoch a v týchto obdobiach, pretože ak svet sa niekde posunul, tak Boh má na to svoju odpoveď. Proste svet má svoje veci, ktoré robí, ale Boh v každom prípade má záujem na tom, aby jeho kráľovstvo sa rozmáhalo, aby sa šírilo, aby rástlo a išlo ďalej. Aj teraz v tomto období, aj teraz v týchto dňoch, v týchto týždňoch, mesiacoch, ktoré sú pred nami, aj počas tohto nového roku, aj počas ďalších období. A práve preto cirkev nemôže ostať v starých myšlienkach, ako kresťania nemôžeme ostať v rôznych veciach, ktoré v minulosti sme od Boha prijali, pochopili. Samozrejme, neopustíme dobré veci, ktoré nás posúvali dopredu, ale veľa vecí je už takých skostnatených, veľa vecí stalo sa takých vyprázdnených z toho obsahu, že už neprinášali ten dotyk Svätého Ducha a Božieho kráľovstva. A práve preto je dôležité získať ten nový obsah, treba získať nový čerstvý dotyk od Boha a treba znovu sa stretnúť so Svätým Duchom, s Božou mocou, s Božou prítomnosťou, aby tie nové čerstvé myšlienky, aby vedeli nás uschopniť k tomu, aby vedeli sme efektívne slúžiť teraz v tomto období, v ktorom sa nachádzame a ktoré je pred nami. A viete, že vo svete sú také 2 pohľady, aj na Slovensku to je, ale aj vo svete to je, že sú zbory, ktoré úplne nastúpili na tú vlnu ohľadne tej korona agendy. A musím vám povedať, že je to veľmi smutné, ak niekto má trošku dosah, že sleduje správy z kresťanského sveta, tak vo svete stále sú aj také správy, že zbory zatvárajú. Teraz napríklad tento týždeň čítal som jednu správu, ktorá bola hodne smutná. Jedna veľká megacirkev v Denveri, v Colorado, musí predať svoju budovu pre 12,000 ľudí, ktorú majú, pretože už 2 roky fungujú iba online a nevedia udržať proste veci, ktoré predtým mali. Takže predtým dostali od Boha niečo, získali to vierou, niečo získali, tak ako Izrael získal územie a dovolili tomu, aby diabol im to ukradol, aby to stratili, aby územia, ktoré od Boha predtým získali, aby tieto územia stratili. A síce hovoria, že budú operovať v online priestore, ale online priestor, aj keď je zaujímavý a samozrejme do určitej miery vie veci naplniť, už to nevie byť živá, fungujúca cirkev. Už to nevie byť organizmus, ktorý je takým spôsobom pospájaný, pretože Božie slovo hovorí napríklad, že cirkev je ovčí ľud a predstavte si napríklad baču, ktorý by pásol svoje ovce cez internet. Mal by také internetové stádo, to by nikdy dobre nefungovalo a keď by dostali iba virtuálnu trávu, na virtuálnu pašu by sa dostali, tak skutočná ovca by za chvíľu skápala. To je úplne istá vec. Takže ja som presvedčený, že my musíme hľadať alternatívy, ako ísť ďalej, musíme sa tým zaoberať, ako Božie dielo a Božia práca môže pokračovať a akým spôsobom aj bude pokračovať. A práve preto cítim takú výzvu vo svojom srdci a vo svojom vnútri, aby aj vás som čo najviac na to povzbudil, aby skutočne rozhodli ste sa vo svojom srdci, že ideme pokračovať ďalej, pretože pôst to nie je iba otázka nejedenia, tak ako niekedy to ľudia chápu. Pôst nie je v prvom rade nejedenie. To, že človek urobí úpravy a zredukuje svoj prísun stravy, alebo úplne odstrihne, alebo zredukuje, tak to je iba jedna časť toho, ale cieľ je práve na tom, aby hľadali sme Boha a hľadali sme Božie kráľovstvo. A napríklad teraz v úvode roka, ak niekto sa aj postiel, alebo rozhodol si sa, že sa budeš postiť, ak oddelíš 1, 2, 3, 4, 5 dní na to, aby si odstrihol svoj pokrm,
a po tých dňoch ostaneš rovnaký a vrátiš sa tam, kde si bol, tak ten post s najväčšou pravdepodobnosťou nemal veľký zmysel a nemal veľký význam. Pretože ak znovu sa vrátime do toho, kde sme boli predtým, že budeme sa zabávať, a veľmi veľa kresťanov prijalo v tomto období ten zabávajúci sa životný štýl, pretože nie všetci, ale veľmi veľa ľudí prijalo ten zabávajúci životný štýl a u kresťanov nezvykneme hovoriť o takom bezúzdnom zabávaní. Nehovoríme nutne o tom, že niekto musí žiť v hriechoch, ale je možné, že človek aj nemusí žiť v morálnych hriechoch, ale popri tom sa zabáva, popri tom hľadá to, aby rôzne veci naplňali jeho dušu, jeho srdce, aby vyrovnali hladinu hormónov a chémie v jeho vnútornom emotívnom stave. A popri tom všetky tieto veci môžeme získať u Boha a môžeme získať v jeho blízkosti a v jeho prítomnosti a ešte nás to môže posúvať ďalej a môže to náš život posúvať stále do nových a nových a nových dimenzií. Napríklad, sú také rodiny medzi kresťanmi, aj vo štvrtok som o tom trochu hovoril, sú také rodiny, napríklad, kde od rána do večera hrá televízor. A televízor sám o sebe nie je hriech, ani nemá hriešnú prirodzenosť, ale obsah, ktorý prináša, aj keď nemusí byť nutne hriešný, patrí to do tej zábavy, patrí to do kategórie showbiznisu a hlavný cieľ je, aby niekto nadiktoval ľuďom, akým spôsobom majú fungovať tvoje emócie, akým spôsobom, aby to vytváralo nejaký obraz o živote, o svete. Ale čo je najdôležitejšie, že tento obraz neprichádza od Boha, neprichádza z Božieho slova, neprichádza zo zjavenia, ktoré dáva Svätý Duch, ale vytvára obraz, ktorý niekto chce. Teraz sú kresťania, ktorí radi pozerajú kresťanské filmy a musím vám povedať, že to je tiež veľmi oklieštené, pretože to je subjektívny pohľad aj na Boha, aj na kresťanský život, na skúsenosti, ktoré kresťania majú mať vo svojom živote, pretože nejaký režisér to zrežíroval, nejaký scenárista to napísal a dal tam svoj pohľad, ktorý nie je samotným Božím slovom a nie je ani to dobré, aby napríklad náš obraz o Bohu, aby formovali kresťanské filmy a kresťanská kinematografia. Ja keď mám povedať zo seba, tak radšej si pozriem 7 statočných, starých alebo nových, ako 7 uplakaných v kresťanských filmoch. Ja mám radšej tých koubojov, ktorí idú do salónu, pijú whisky a tak ďalej. Cítim sa pri nich slobodnejšie, ako keď vidím tie uplakané filmy, kde ľudia končia s tým, že sú dojatí k slzám. A aj keď to má pozitívny koniec, ale také filmy chodia na Prima Love, alebo ako sa volá ten kanál, ktoré nutne za každým ľudí majú rozplakať. A preto nepozerám kresťanské filmy, ani svetské veľmi nie, pretože není aké. A radšej je lepšie rozhodnúť sa, urobiť také rozhodnutia teraz v týchto dňoch, že chceš znovu sa ponoriť do Božieho slova a celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou dušou, že chceme hľadať Boha a chceme sa s ním stretnúť. Amen. To, že duch človeka napríklad není úplne zasiahnutý Bohom a není zasiahnutý Božím kráľovstvom, to sa prejaví v rôznych oblastiach, pretože my sme emotívne bytosti a človek potrebuje, aby jeho emócie nejakým spôsobom boli zasiahnuté. A môže sa to ukázať a preniesť do rôznych oblastí, že človek ochladol voči Bohu. Napríklad aj to medzi kresťanmi môže patriť do takého druhu zábavy, že sú ľudia, ktorí neprestajne potrebujú absorbovať čo najviac informácií. Niektoré sú úplne stupidné. Napríklad minule niekto mi hovoril, že na TikToku mali sme s marketingovou skupinou jednou také stretnutie a niekto hovoril, že na TikToku medzi najpozeranejšie video patrí, ako niekto si krájal banán. Tak to je skutočne informácia, ktorá strašne zmení ľudský život, že niekto si ošúpa banán a nakrája ho a má to, ja neviem, koľko miliónov videní, to je určite dôležitá informácia. Ale je svet nastavený na to, že ľudia stále chcú absorbovať informácie. Chcú vedieť informácie z politiky, chcú vedieť informácie zo športu, chcú vedieť informácie z rôznych oblastí sveta. A aj to samo o sebe nie je zlé, ale musím vám povedať, že musíš si zodpovedať, že prečo ťa to tak veľmi zaujíma, prečo sa tak veľmi tým zaoberáš, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou je za tým túžba mať veci a život nejakým spôsobom pod kontrolou a je o mnoho lepšie, keď ty nájdeš svoju istotu a uspokojenie v Pánovi, pretože Boh vie mať všetky veci pod kontrolou. Amen.
Alebo napríklad, je treba pozrieť na stravovacie návyky, ktoré máme, pretože teraz neberte to ako osobnú impertinenciu voči niekomu, ale aj to je pravda, že ak niekto stále musí uspokojovať seba tým, že stále potrebuje nájsť nové chute a uspokojovať svoj žalúdok nejakým spôsobom, tak je to zvláštna forma uspokojenia a popri tom, keď niekto hľadá Boha a žije pre Boha a nájdeš uspokojenie v tom, že tvoj duchovný život prosperuje, že žiješ pre Boha, tvoj život naplňa Božiu vôľu a tak ďalej, to je vypôsobiť také obrovské vnútorné uspokojenie, že tieto veci, nepoviem, že človek nepotrebuje, však musíme jesť a tak ďalej. Je normálne, že občas človek chce zmeniť svoje myšlienky, ale nie je nutné, aby človek stále ventiloval seba samotného niekde inde, pretože tak, ako Robert povedal, život a prameň života je u Pána a je v Bohu. Amen. A toto, keď ako kresťania, ako cirkev, keď tieto veci pochopíme, tak musím vám povedať, že z toho môže vyjsť jedine jedna vec, a síce prebudenie a silné hnutie Svätého Ducha a silné hnutie Božej moci. A sú to trošku také myšlienky, ktoré za posledné roky až tak veľmi sme nepretláčali, až tak veľmi sme o nich v cirkvi nehovorili, ale musím vám povedať, že osobne som presvedčený, že toto je najlepšia vec, ktorú môžeme robiť počas tohto roka, na ktorú je treba sa nastaviť a na ktorú je treba sa pripraviť, že v týchto veciach chceme znovu žiť, chceme v nich chodiť, chceme obnoviť svoj život pre tieto veci. A popri tom, že je dôležité pracovať, je treba venovať sa rodine, poviem vám, že znovu je dobré nastaviť sa na to, aby boli sme ľudia, ktorí veľmi intenzívne a veľmi cieľene ponárajú sa do Božieho slova, aby obnovil sa úplne intenzívny, pravidelný, modlitebný život, pretože je pravda, že je možné žiť tak, že nebudeme hrešiť a budeme žiť tak, že budeme sa hlavne zabávať a popri tom, ako doplnok, súčasťou bude aj to, že si prečítame Bibliu a budeme sa modliť. A musím vám povedať, že to je i taký mód, ktorý prináša iba taký udržiavací mód. To je proste iba na to, aby nás to udržalo, aby sme ostali aspoň tam, kde sme doteraz boli. Ale s tým sa nedá získať prelomenie a nedá sa s týmto ísť dopredu. Nedá sa s týmto získať rozšírenie a zaberanie nových území. S takýmto vzťahom voči Bohu sa dá iba ostať na tej úrovni, kde sme boli. Ale my sme na začiatku roka, a máme o mnoho lepší cieľ, máme o mnoho väčší cieľ, pretože chceme sa posunúť v Bohu ďalej, chceme, aby Boh rozšíril územie nášho vplyvu na všetkých možných, vo všetkých možných oblastiach a práve preto jedna z najhlavnejších vecí, ktorou je treba sa zaoberať, je, že skutočne poďme hľadať Boží dotyk, rozhodni sa aj ty, že teraz v úvode roka chceš skutočne tak sa stretnúť s Bohom, aby znovu ťa to tak nakoplo, naštartovalo, ako keď si mal tie najlepšie obdobia vo svojom duchovnom živote v minulosti. Všetci sme zažili veľmi dobré obdobia, my sme letniční kresťania, obrátili sme sa preto, že sme boli dotknutí Božou mocou, boli sme dotknutí ohňom Svätého Ducha, úplne radikálne zmeny zažili sme v životoch pri svojom znovuzrodení a poviem vám, že netreba ostať tam, že vtedy sa to udialo, pretože Boh je ten istý včera, dnes aj na veky a je možné, aby my sme sa posúvali ďalej a náš život, aby sa rozvíjal ďalej. A je treba trochu ale upraviť aj tú mentalitu a zmeniť myšlienky, pretože my veľakrát máme takú predstavu, že takýmto radikálnym spôsobom hľadať Boha sa oplatí len vtedy, keď človek má veľké problémy a žije vo veľkých problémoch. A ja vám poviem, že Biblia je plná takých prípadov, je plná takých príkladov, plná príbehov, ktoré nám hovoria, že vtedy, keď ľudia boli veľmi úspešní, neboli v nejakom stratenom stave, neboli to nejakí lúzri, neboli ľudia, ktorí strácali pôdu pod nohami. Napríklad apoštol Pavol, môžeme nájsť, poďme do skutkov, pozrime 16. kapitolu, keď zjavil sa Pavlovi v noci ten macedónsky muž, ktorý mu hovoril, že príď aj k nám do Macedónie a pomôž nám, tak on vedel, že to je Božie volanie, aby išiel do Macedónie a aby priniesli evanjelium do Macedónie a hneď hľadali, ako by sa tam dostali. Môžeme to nájsť, aj si to prečítajme. Od 6. verša. A keď prešli Frígiu a Galackú krajinu, pretože im Svätý Duch zabránil hovoriť slovo v Ázii, prišli k Mízii a pokúšali sa ísť do Bitínie, ale im nedal duch Ježišov
A obídúc Míziu, zišli dolu do Troady a tam sa ukázalo Pavlovi cez noc videnie, aký si muž Macedonec stál a prosil ho a hovoril, prejdi do Macedónie a pomôž nám. A ako videl videnie, hneď sme hľadali možnosť ísť do Macedónie, vyrozumejúc, že nás tá povolal Pán, aby sme im zvestovali evanjelium, a teda odplavili sme sa z Troady a doplavili sme sa rovným brehom do Samotrákie a druhého dňa do Neapolis a tak ďalej. Toto slovo je veľmi zaujímavé, pretože apoštol Pavol bol úspešný Boží služobník. On nemal životnú krízu. Ale Boh sa ho aj tak dotkol a povedal mu, Pavol, ideš dobre, dobre kráčaš, nemám, čo by som ti vytkol, ale ja idem ďalej a chcem, aby si išiel so mnou. A ja nie preto to hovorím, že by som cítil, že ako cirkev máme nejakú silnú duchovnú krízu, alebo krízu identity, alebo niečo iné. Práve, že si myslím, že aj minulý rok bol pre nás celkom úspešný, celkom hodne vecí sa nám podarilo. Vedeli sme kúpiť dva ramy, aby sme s nimi evangelizovali. V Martine sme dokončili budovu. Máme veľa rôznych projektov, ktoré sú rozpracované. Máme veľmi dobre naštartované rôzne veci, ktoré sú vo vnútri. Ale cez to všetko je možné, že Boh nás vie zobrať ešte ďalej, ako sme boli doteraz. Pretože práve preto je treba hľadať vízie a je treba hľadať ciele, pretože Boh vždycky ide ďalej a my chceme udržať krok s Bohom. Amen. Povedz, ja chcem udržať krok s Bohom. Amen. Niektorí ľudia možná, že majú nejakú osobnú krízu. Občas sa to stane. Každý prejde nejakým obdobím, ktoré pre neho není veľmi príjemné. Niekedy sa môže ukázať kríza v manželstve, ale aj to je v minimálnej miere. V cirkvi nášho typu v minimálnej miere toto sa ukáže, ale občas aj to sa môže stať. Občas niekto môže sa dostať do finančnej situácie, ktorá není veľmi príjemná, ale nesmie to byť dlhodobý stav. Ale občas každý prejde určitými situáciami, ale to není ten stav, kedy je treba hľadať víziu. Ale v Biblii vidíme veľmi veľakrát, že práve v tých, práve s ľuďmi, ktorí dobre kráčajú, Boh chce pracovať ďalej. Pretože keď máme dobre rozbehnutý život, máme dobre naštartovaný život, vďaka Bohu máme dobrú finančnú stabilitu, není v cirkvi nikto, o nikom neviem, kto by zomrel na COVID a tak ďalej. Keď ľudia aj ochoreli, mali veľmi ľahký priebeh a tak ďalej, že nejaká takáto vec sa neudiala s nami, vďaka Bohu. Je to veľká Božia milosť a ja to považujem za Božiu milosť a verím tomu, že to tak aj ostane aj do budúcnosti, ale cez to všetko Boh je pripravený ísť ďalej. A podľa mňa naša úloha je, aby v týchto dňoch my cielene rozhodli sme sa, že chceme hľadať Boha, chceme nájsť Boží dotyk, aby sa pred nami otvorila presne táto nová dimenzia, pretože Boh chce nám dať vízie a chce nám dať sny o tom prichádzajúcom období. Ale v Biblii môžeme vidieť, že za to väčšinou je obrovský boj, že je veľké protivenstvo voči tomu, aby ako kresťania získali sme vízie, aby sme získali sny a aby pochopili sme budúcnosť, pretože diabol veľmi dobre pozná túto Božiu stratégiu, pretože človek, ktorý má jasný cieľ a má jasnú víziu, za ktorou ide, tak napríklad nebude žiť v depresii. Ak niekto cíti, že napríklad kresťanský život sa stal pre teba skorej depresívny a skorej únavný, skorej vyčerpávajúci ako občerstvujúci, tak s veľkou pravdepodobnosťou potrebuješ získať čerstvú víziu od Boha, aby si vedel, kam ideš, pretože to vie urobiť obrovský upgrade tvojho vnútorného života. Vie to priniesť čerstvú novú silu, vie to priniesť zmocnenie, to zasiahne tvoje emócie a okamžite tvoj životný potenciál začne sa aktivizovať k tomu, aby ten cieľ, ktorý Boh ti dal, aby sa naplnil. Aby ten cieľ, ktorý Boh nám dal, aby sa naplnil, pretože náš potenciál je o mnoho väčší ako to, čo bežne využívame. Veľakrát ste to mohli čítať, napríklad hovoria veci, že ľudský mozog, ja neviem, ľudia využívajú, neviem, či nie len na niekoľko percent, menej ako 10. A teda potenciál ľudského života je o mnoho väčší, ako my momentálne máme. Samozrejme, že veľkú úlohu v tom zohráva pád do hriechu a tá degenerácia, ktorá potom nastala. Ale z druhej strany, my sme znovuzrodení ľudia, prijali sme Krista a v Kristovi máme život a máme ho v hojnosti. Amen. Teda náš život môže sa rozvíjať absolútne revolučným spôsobom, sa môže rozvíjať náš život úplne v rôznych oblastiach.
Napríklad, aj keď ide o to, že chceme mať lepší život, ja verím, že je dobrou vecou vzdelanie, ale viete, že vzdelanie samo o sebe nevyrieši všetky veci. Napríklad sú ľudia, ktorí môžu absolvovať rôzne biblické školy, a to neznamená, že absolvovanie biblickej školy okamžite rozhodne o tom, že bude mať dynamický rozvoj v službe. Niektorí ľudia ostanú presne tam, kde boli predtým. A naproti tomu vidíme úplne zaujímavú vec, že keď niekto je naplnený Bohom a je naplnený Božou mocou, je naplnený živým Bohom jeho život, tak jeho životný potenciál vie o mnoho rýchlejšie sa rozvíjať a vie mať o mnoho väčší rozvoj. Napríklad niektoré veci sú veľmi zaujímavé, neviem, či ste o tom niekedy rozmýšľali. Keď Boh stvoril Adama, tak Adam nechodil na žiadnu univerzitu. Pritom, podľa mňa, bol ďaleko múdrejší ako najväčší géniovia, ktorí žijú v dnešnej dobe. Jeho inteligencia a chápanie vecí, chápanie prírody, sveta a všetkých vecí by prevýšilo všetkých ľudí, ktorí doteraz získali Nobelovú cenu. A odkiaľ to získal? To je otázka, že odkiaľ to získal? Od Boha, pretože Boh do neho vdýchol dých života. Pretože keď náš život bude viacej naplnený Bohom, keď tvoj život bude viacej naplnený Bohom, a ja nepohrdám vzdelaním vôbec, ale keď tvoj život bude viacej naplnený Bohom, tak informácie, ktoré máš, ktoré sme získali vzdelaním a ďalšími vecami, samoštúdiom, tieto informácie začnú dávať zmysel a budú použité pre niečo zmysluplné a ten rozvoj vie byť o mnoho väčší. Amen. Ten rozvoj vie byť o mnoho väčší a to je to, čo ja cítim, že teraz v úvode roka, k čomu nás Boh volá, k čomu Boh volá cirkev, aby spoločne hľadali sme Pána a hľadali sme teraz v týchto úvodných mesiacoch, týždňoch, aby sme hľadali Božie kráľovstvo, aby keď je pôst, aby to nebolo tak, že 3 dni sa zaprem, ako keď niekto sa potopí pod vodu, skúša, hlavne páni radi skúšajú, že kto dlhšie vydrží pod vodou. Videli ste Vesničková Stredisková napríklad. Stále sa chcú predbiehať, že kto dlhšie vydrží pod vodou alebo rôzne iné výzvy si dávajú. Tak aj s pôstom to je tak niekedy, že vydržím, zaprem sa, vydržím čo najdlhšie, a potom sa vynorím a zase dýcham a som ten istý, ako som bol predtým. A v pôste není dobré, ale žiť takýmto spôsobom. A aj keď bol brutálny pôst, niekto mal úplne brutálny pôst, niektorí ľudia cený ten čas sa postili, niektorí ešte teraz sa postia. Musím vám povedať, že keď skončí pôst, tak ak si sa ešte nestretol s Bohom, alebo cítiš, že ešte si nevyčerpal všetko, tak sa nevráť späť do života, ktorý bol predtým, ale rozhodni sa žiť život oddelený pre Pána. A je to veľmi dôležité, teraz nehovorím, že celý rok je treba takto prežiť, pretože jedna časť je modlitba a pôst, pretože modlitba prináša kráľovstvo z neba na túto zem. A potom je treba aj slúžiť, pretože služba a kráľovstvo rozširuje, ale na to, aby kráľovstvo Božie bolo vôbec prítomné na zemi, je treba, aby kresťania sa modlili, aby aj ty a ja, aby sme boli modliaci sa ľudia. Amen. Povedz, ja tomu verím, že moja modlitba prináša kráľovstvo. Amen. Prináša ho do tvojho domu, prináša ho do tvojej rodiny, prináša ho na tvoj bankový účet, prináša ho do nášho zdravia, do všetkých oblastí, do nášho biznisu, všade tam, kde žijeme, kde kráčame. Modlitba prináša kráľovstvo Božie. Amen. A potom službou hľadáme Božie vedenie a službou toto kráľovstvo vieme rozširovať, aby sa dostalo stále ďalej a stále ďalej a stále ďalej. Ale ten úvod je veľmi dôležitý. A poprosím vás, pozrime knihu Genesis. Dostaneme sa, povedal som, že Ján 4, za chvíľu sa tam dostaneme. Pozrime knihu Genesis, ukážem vám jedno veľmi zaujímavé miesto, ako to bolo s Adamom v rajskej záhrade, keď Boh ho stvoril. Akým spôsobom vedel Adam užívať všetky veci, ktoré boli prítomné na zemi. Pretože viete, že celú zem, všetko to, čo bolo na zemi, bohatstvo, všetky veci Boh dal Adamovi a Eve k dispozícii, dal im ich pod správu. Ale prav, ako mohli jesť tie ovocia zeme, prav, ako mohli užívať to, čo Boh dal na zem, prav, ako tieto dary mohli k ním prísť a mohli tie dary prijať, mohli si ich užívať, mohli nimi nasýtiť svoj život, najprv bola dôležitá iná vec. Pozrime od 26. verša. A Boh riekol, učiňme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby a nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad hovedami
a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz a na obraz Boží ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. Všimnite si, že mužské a ženské pohlavie ich stvoril. Boh vedel, čo robí. Amen. Nie ľudia si zvolili a nechali si prioperovať, odoperovať, preoperovať, ale Boh ich stvoril ako muža a ženu. Amen. Povedz, ja tomu verím. Musíme premáhať ducha tohto sveta a tejto doby. Nikdy som si nemyslel, že takéto prehlásenia v cirkvi budú potrebné, že ja tomu verím, že Boh stvoril iba muža a ženu, nestvoril ženu v mužskom tele, muža v ženskom tele a tak ďalej a rôzne iné varianty, ale ako muža a ženu ich stvoril. Keby som to videl pred 20 rokmi, myslel by som si, že to je nejaká sekta. Dneska sme už kresťania, keď toto prehlasujeme. A Boh im povedal, áno, a Boh ich požehnal a Boh im riekol, ploďte sa a množte sa a naplňte zem a podmante si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh riekol, hľa, dal som vám každú bylinu, ktorá plodí semeno, ktorá je na tvári celej zeme, a každý strom, na ktorom je ovocie stromu, ktorý plodí semeno, to všetko vám bude za pokrm a všetkým zvieratám zemským a všetkému vtáctvu nebeskému aj všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša. A dal som za pokrm všetko, zelené byliny, a bolo tak. A Boh videl všetko, čo učinil, a hľa, bolo to veľmi dobré, a bol večer, a bolo ráno, šiestý deň. Amen. Všimnite si, Božie slovo hovorí veľmi zaujímavú vec. Kým Boh prišiel k tomu, že dal Adamovi k dispozícii všetky veci, ktoré sú na zemi, najprv mu hovorí, požehnal ich, aby sa plodili a množili. Teda je veľmi dôležité, aby Boží ľud sa zaoberal tým, ako sa môže rozmáhať, ako sa môže šíriť, ako môžeme byť duchovne plodní. Teraz nehovoríme len o fyzickej plodnosti. Aj tým sa treba zaoberať, ale treba sa zaoberať aj tým duchovne, aby boli sme plodnými ľuďmi. A hovorí, že je treba, aby sme si podmanili zem a aby sme začali nad ňou panovať, aby sme mohli jesť požehnania a ovocia, ktoré sú na zemi. A pozrite, aj tento rok Boh pre nás stvoril, dal nám ho preto, aby bol pre nás požehnaním. Ja som o tom úplne presvedčený, že rok 2022 nám Boh dal, aby bol pre nás požehnaním. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh mi dal tento rok, aby bol pre mňa požehnaním. Amen. Pretože vieme, že len každý dobrý a dokonalý dar prichádza z neba od Otca svetiel, a neverím tomu, že je treba rozmýšľať o tom, že 2022 bude rokom veľkého potknutia, veľkého úrazu a ja neviem, akých vecí rôznych, pretože teraz nehovoríme o svete, nehovoríme o globálnom stave, ale hovoríme o Božom ľude, o tom, ako Boh bude jednať s nami. Lebo svet má svoju cestu a my máme vo svete samozrejme svoje poslanie, ktoré Boh nám dal, aby sme ho naplnili vo svete. Ale my teraz hovoríme o Božom ľude. Hovoríme o ľuďoch, ktorí sú vykúpení Kristovou krvou a tak ďalej. A práve Adamovi a Eve, ešte dovtedy, kým nepadol, mu hovorí tieto veci, že ak chceš jesť dobré veci, ktoré sú na zemi, a svet je plný dobrých vecí, ktoré Boh chce, aby sa dostali k nám, aby sa dostali do našich životov, aby sme ich používali na Božiu slávu, aby sme ich používali na šírenie evanjelia. Hovorí, že najprv je treba opanovať, treba získať kontrolu, treba opanovať, podmaniť si aj tento rok. Treba si podmaniť všetko to, čo sa deje v tomto roku, je treba si podmaniť. My musíme teraz v úvode roka skutočne tak sa stretnúť s Bohom, aby bolo isté, že tento rok sme podmanili pod Božiu vládu. Že je pod vládou Pána Ježiša Krista. A my samozrejme vieme, že Biblia tieto veci hovorí, ale potrebujeme mať osobné stretnutie s Bohom, lebo nestačí len to, že poznáme biblické verše, poznáme tie biblické pravdy, že Biblia o tom hovorí, preto automaticky je to moje, ale treba ísť skutočne k Bohu a stretnúť sa s Bohom, pretože autorita na nás prichádza v Božej prítomnosti a v stretnutí s Bohom vieme získať autoritu na to, aby sme
opanovali tento rok, aby sme panovali nad ním, aby sme získali nad ním kontrolu, aby sme mali istotu, že náš život je pokrytý autoritou pochádzajúcou od Boha. A to práve sa deje skrze to, že Boh nám dáva vízie a sny. To sa deje práve cez to, že Boh nám dáva vízie a sny, aby sme vedeli, do akých vecí Boh je pripravený nás zaviesť. Pretože samozrejme, my máme písmo, máme Božie slovo a Božie slovo je absolútnym základom. Ale musíme pochopiť jednu vec, že to, čo držíme v ruke, Biblia, ktorú držíš v ruke, za 7000 rokov existencie tohto sveta a všetky veci, ktoré sa udiali, boli obsiahnuté práve v tých veciach, ktoré, čo hovorí Božie slovo, pochádzali z Božích zasľúbení, z Božích výrokov a tak ďalej. A my máme teraz jeden konkrétny, špecifický rok 2022 a z Božieho slova treba získať konkrétne, špecifické veci, ktoré Boh je pripravený, aby urobil. Chápeš to? Pretože Boh je veľmi špecifický vo svojom konaní. Pozrite sa, keď hovoril k ľuďom, nikdy nehovoril v nejakých inotajoch. Napríklad, keď videl Jakob rebrík, ktorý ide do neba, to nebola proste len nejaká taká duchovná bajka, ktorú videl. Videl rebrík medzi nebom a zemou v Bételi a videl anielov Božích vystupovať hore a dole na zem. A to bola veľmi špecifická, konkrétna vec, ktorá mala uistiť Jakoba o dvoch veciach. Za prvé, že izraelská zem, zem, ktorú Boh zasľúbil Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi, je nad ňou otvorené nebo a to je to miesto, kde je perforované nebo a kde Božie kráľovstvo vie zostupovať a jednať s ľuďmi. Ale my žijeme už v novej zmluve. To bolo ešte obdobie patriarchov a obdobie proste zasľúbení, ktoré budovali Izrael. Ale dodnes je toto pravda. A druhá časť, ktorú to znamenalo, pretože Jákob utekal a išiel do neznámeho sveta, Boh ho uistil, že pokiaľ sa bude držať Boha, Boh bude s ním, nebo bude otvorené a Boží anjeli ho budú podporovať vo všetkom. To nebola proste iba taká všeobecná vec, že áno, Boh vie konať a anjeli vedia prichádzať ľuďom na pomoc. Keby iba takto sme to chápali, tak proste nič z toho nezoberieme, ale Boh chce, aby my sme brali užitok a aby sme mohli jesť ovocia, ktoré sú na zemi a nie len zemské ovocia, pretože Boh pre nás pripravil aj nebeské ovocie, ktorým chce naplniť náš život. Amen. Povedz, ja to získam. Amen. Zoberieme to do svojich životov a je to veľmi dôležité, aby sme sa na toto nastavili, že chceme sa stretnúť s Bohom, aby tieto veci nám Svätý Duch zjavil. Poďme, Ján 4, nájdime. A ešte dve miesta budeme čítať z Biblie. Ján 4 a ešte jedno. Halelúja. Ján 4 nám hovorí, ako Ježíš hovoril so svojimi učeníkmi. Od 31. verša. A medzi tým ho boli prosili učeníci a hovorili, rabiec, ale on im povedal, ja mám na jedenie pokrm, o ktorom vy neviete. A vtedy hovorili učeníci jeden druhému, či mu snáď niekto doniesol jesť. Ale Ježiš im povedal, môjim pokrmom je to, aby som činil vôľu toho, ktorý ma poslal a dokonal jeho dielo. A či vy nehovoríte, že ešte 4 mesiace a príde žatva? Hľa, hovorím vám, pozdvihnite o svoje oči a podívajte sa na krajiny, že sa už bdejú, len belejú len ich žať. A ten, kto žne, berie plát a zhromažďuje úrodu do večného života, aby sa spolu radovali ten, kto seje, aj ten, kto žne. Lebo v tomto prípade je pravdivé to slovo, že iný je ten, kto seje a iný, kto žne. A ja som vás poslal žať, na čom ste vy nepracovali, iní pracovali a vy ste vstúpili do ich práce. Amen. Ježiš tu hovorí o jednom veľmi zaujímavom princípe. To je proste princíp, na ktorom funguje svet, ktorý do veľkej miery sa dotýka aj nás, pretože my veríme v to, že Boh chce jednať s našimi životmi. Ako kresťania tomuto veríme. A tu hovoril o duchovnej žatve, hovoril so svojimi učeníkmi a prvá časť bola o tom, že Ježiš bol hladný a keďže on bol rabi, bol majster, učeníci nechceli, aby vošiel do Samárie, pretože Samaritánov považovali za nečistých, tak išli oni nakúpiť jedlo. A medzi tým Ježiš mal to stretnutie so ženou, so Samaritánkou a keď sa učeníci vrátili, hovoria túto vec Ježišovi, že pane, doniesli sme jedlo, najedz sa a on hovorí, že ja mám pokrm na jedenie, o ktorom vy neviete. Na to hneď rozmýšľali, či už niekto iný ich predbehol a pohostil majstra a tak ďalej. A Ježiš im vysvetľuje, že mojim pokrmom je,
aby som činil vôľu toho, ktorý ma poslal a naplnil Božie dielo, naplnil Božie poslanie. A Ježiš im hovoril o úplne zaujímavej veci, pretože skutočne to je nadprirodzený život. Ten, kto koná Božiu vôľu a naplňa Božie povolanie, má obrovské uspokojenie vo svojom vnútri. A toto vám poviem, to je väčšia miera prosperity. My veríme o finančnú prosperitu, ale toto je o mnoho vyššia úroveň prosperity, pretože toto nie je iba finančná prosperita. Toto je duchovná prosperita, ktorú Boh chce dať každému veriacemu, aby bol si šťastný a uspokojený z toho, že máš Boha a žiješ pre Boha. Pretože to je najvyššia miera uspokojenia, akú človek môže v tomto svete získať. Ten, kto vie, že koná Božiu vôľu a naplňa Boží plán vo svojom živote, tak musím ti povedať, napríklad má takú mieru vnútorného naplnenia, vnútorného šťastia a vnútornej radosti, ktorá vytriskuje z jeho srdca a z jeho vnútorného života. Ten prameň vnútorne ho obnovuje, že vo svete neexistuje vec, ktorá by sa vedela tomuto vyrovnať. Dávid napríklad o tom hovorí, že dáš väčšiu radosť do môjho srdca, ako majú oni, svet, ako majú oni, keď sa im urodí veľká úroda. Keď naplňaš Božie dielo, keď naplňaš Božiu vôľu, činíme Božiu vôľu, naplňame Boží plán, naplňame Božie povolanie, proste úspech prirodzeného života je dobrý a podľa mňa v tomto je obsiahnutý aj ten úspech prirodzeného života, pretože naplňať Božie dielo nemôžeme s prázdnymi vreckami. To vieme. A tu je obsiahnuté o mnoho viacej ako iba to, zase, že iba duchovná časť, pretože keď naplníme duchovnú časť, v tom sú naplnené aj prirodzené oblasti života. A Ježiš presne o tomto hovoril, o tomto uspokojení, ale ide ďalej. A hovorí svojim učeníkom, ako môžu nájsť toto uspokojenie, pretože poviem vám, že toto uspokojenie z úspechu v Bohu, s tým, že žijeme s Bohom, chodíme v Bohu a žijeme pre Pána a naplňame Jeho vôľu, to je tak obrovské vnútorné naplnenie, z toho vychádza, ktoré ľudský život dvíha obrovsky hore, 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 stále do väčších výšin. A Ježiš hovorí učeníkom, že ako sa to môže udiať. A teraz naráža na jeden veľmi zaujímavý princíp, pretože hovorí, vy hovoríte, že ešte 3 mesiace a príde žatva. A toto skutočne je niečo, o čom veľakrát hovoria kresťania, pretože naša mentalita je, že my veríme, že raz príde prebudenie. My veríme tomu, že Boh urobí to a to v mojom živote. Ale furt je to, že za 3 mesiace. Furt je to, že veríme tomu, že raz sa to stane. Ale je veľký problém, že sú ľudia, ktorí aj odídu z tohto sveta s tým, že verili tomu, že raz sa to stane, ale nikdy sa to v ich živote nestalo. A Ježiš im hovorí, že ja vám hovorím, že preto vám hovorím, že pozdvihnite svoje oči a vidzte, dívajte sa, pretože polia sa už belejú teraz, len ich treba žať. A hovorí o tom, ako sa dá vstúpiť do Božieho plánu, pretože našou úlohou je teraz v úvode roka, aby my sme tak boli v Božej prítomnosti, aby sme dovolili tomu a aby si veril tomu, že Boh ti dá jasnú, konkrétnu víziu, ktorá zjavuje Boží plán pre nás, pre tento rok, pre toto obdobie, ktoré je pred nami, aby sme do toho vedeli vstúpiť. A môže byť vízia, ktorá aj presiahne tento rok, ale Boh k nám vie hovoriť úplne špecifickým, konkrétnym spôsobom. Amen. Boh vie s nami jednať týmto spôsobom. A musím vám povedať, že o týchto veciach podľa mňa viac rokov sme nehovorili takýmto veľmi ostrým spôsobom. A ja cítim, že o tom je treba ale hovoriť presne takto, pretože niekedy v predchádzajúcich rokoch zvykli sme o tom hovoriť tak, že postav si pred seba cieľ, o ktorom cítiš, že je pre teba dobrý. Ale vieš, že niekedy aj také ciele si človek postaví, ktoré sú vyslovene, pochádzajú z jeho telesných túžob. Alebo pochádzajú vyslovene z jeho neuzdravenej duše. Napríklad, cíti sa zakomplexovaný, že sused má väčšie auto ako on, tak hneď verí, že Božia vôľa je, aby on mal o polovicu dlhšie. A musím povedať, že na toto Boh nikdy nebude odpovedať, pretože Boh ťa chce oslobodiť, aby si bol šťastný v ňom. A keď budeš šťastný v Bohu, ak na to bude čas a proste budeš vedieť za to veriť, Boh ťa požehná aj väčším autom, ako má sused, ale motivácia nesmie byť v tom, že ja preto hľadám Boha, lebo chcem mať väčšie auto ako môj sused. Chcem mať väčší dom ako môj sused.
Ja chcel by som väčší dom. Kľudne, nemám s tým problém. Minule som vám vravel, že chcel by som taký dom, kde by som mal takú obývačku, ako je táto miestnosť. Aj som rozmýšľal, že zhromaždenie presunieme inde a nasťahujem sa sem. A nie, to bol iba for, samozrejme. Ale je treba pôsti v tomto veľmi totiž to napomôže. A preto som hovoril v úvode aj o zábave, priatelia, pretože je aj svätá zábava, ktorá sama o sebe nie je hriechom, ale môže ti brániť tom, aby si počul Boha. Pretože, pozri, veľmi veľa túžob v človeku povstane preto, že niečo si videl v televízii a tak ďalej. Nepovstalo to v Božej prítomnosti. Nepovstalo to preto, že ti to Boh zjavil, že tieto veci chce urobiť v našom živote. A pozri, keď stále dovolíš tomu, aby niekto iný ťa zabával, o tomto zvykli hovoriť otcovia viery, o tom zvykli hovoriť, keď prišla práve táto televízna kultúra a proste všetky možné mediálne veci, dneska do toho už vstúpil aj internet, zvykli o tom hovoriť, že Božie hnutie veľmi išlo dole, keď nastala tá mediálna kultúra a ľudia sa do nej ponorili. Ona, my nezabránime tomu, aby tu bola, ale vieme zabrániť tomu, aby my sme v nej boli ponorení. Pretože pochopte, proste Boh rovnakým spôsobom k nám vie hovoriť. Napríklad televízia, odniekiaľ je vysielaný obraz, proste aj tisíce kilometrov ďalej. Nebo je tak ďaleko od zeme, že ani nevieme kde. Vieme, že nebo je jeho trónom a že zem je jeho podnožou. Ale Boh k nám vie hovoriť takisto na diaľku, ako rádio, rovnako ako internetová sieť a tak ďalej. Ale keď stále duša príjma rôzne impulzy z tohto sveta a rozptýľuje ľudí, v tomto práve pôst, a Danielov pôst je veľmi dobrý, neviem ako vy, ja v pôste som veľmi otupený. Nestávam sa tupý, ale moje emócie sú otupené. Proste počujem vtip, inokedy by som sa smial 5 minút. Ja sa rád zabávam. Ale proste nejako cítim, že neviem ma to až tak zasiahnuť, pretože emócie sú tupé. A to je presne tá výhoda, že vieš sa oddeliť pre Boha a vieš vypočuť to, čo Boh k tebe chce hovoriť, pretože iné veci vieš odstrihnúť od seba a ľahšie sa dajú. A aj keď máš tento čiastočný post, Danielov post, že dáš si striktnú formu stravovania, aj keď príjmaš nejaký pokrm, Daniel presne hovorí, aj za chvíľu si prečítame, že čo všetko jedol, ale má to presne ten cieľ, aby v človeku sa vypli tie vzruchy, ktoré prichádzajú z okolia, napríklad rádio. Ja napríklad v našom dome skoro stále hrajú chvály. A musím vám povedať, že teraz, keď sa postím, ani toto nechcem počúvať, lebo aj to vie rozptýľovať moju pozornosť. A chcem skutočne stretnúť sa s Bohom a chcem byť v Božej prítomnosti a na to človek potrebuje pokoj. Proste to je veľmi dôležitá vec, aby na teba zostúpil pokoj. Aby na teba zostúpil šalom, Boží pokoj, aby zostúpil na tvoju dušu. Amen. Aby si sa vedel upokojiť Božej prítomnosti a aby sme vedeli počuť Boha, aby vedeli sme získať tie ciele, sny, vízie, ktoré Boh chce dať do nášho života. A presne o tom to hovorí Ježíš, že ja vám hovorím, že pozdvihnite oči, polia sa už belejú. Pretože my nesmieme rozmýšľať o tom, čo sa stane v budúcnosti na to, aby Božie dielo fungovalo, aby tvoj duchovný život vedel veľmi dobre napredovať, potrebuješ zistiť, čo Boh pre nás pripravil teraz. Amen. Čo Boh pre nás pripravil teraz. A sú rôzne veci, nevieme všetko obsiahnuť dnešný deň, už len jedno miesto prečítame. Pozri Danielovu knihu, 10. kapitolu. Tu Daniel hovorí presne o tom, ako on hľadal Boha, aby Boh mu ukázal budúcnosť Izraela. Poviem vám, že voči tomu to je obrovský duchovný boj a diabol, popri tom, že nám chcel zakryť spasenie a znovuzrodenie, o čo najviac sa usiluje, aby kresťania nevedeli pochopiť, sú práve tieto veci, čo Boh pre nás pripravil v budúcnosti, ale je jedno, či v ďalekej, teraz nehovoríme o ďalekej budúcnosti, ale v blízkej budúcnosti. Aké veci Boh pre nás prihotovil? Aby tieto veci sme pochopili, pretože poviem vám, že ten, kto má víziu, kto dostane proste víziu od Boha, teraz nehovoríme o tom, že čo ja som si vymyslel, ale čo Boh mi zjavil, táto vízia človeka absolútne uschopní k tomu, aby on držal pod kontrolou diabla a jeho vplyv. A keď si pozrieš napríklad Jozefa, nemáme čas, celý príbeh by si zaslúžil aj x zhromaždení, aby sme o ňom hovorili, ale keď si zobrieš napríklad Jozefa, pozri, Jozef dostal víziu, dostal sa do veľmi ťažkých vecí. Ale tie veci, do ktorých sa dostal, diabol sa ho snažil zastaviť, ale to boli
nazvíme to, krátkodobé prekážky v pohľade s tým, že mal sa naplniť Boží cieľ s jeho životom. A tieto krátkodobé prekážky, pretože my nevieme úplne zaručiť to, že nestane sa taká situácia, kedy budeš musieť vykričať sa k Bohu zo svojho srdca, aby v tebe nebola horkosť, hnev alebo nejaká vec, alebo proste smútok a tak ďalej. Ale zo všetkých týchto vecí sa dá vykričať v Božej prítomnosti a vieš vyliať svoje srdce a znovu ťa naplní Svätý Duch a už keď ťa naplní Svätý Duch, už je v tebe kráľovstvo Božie, spravodlivosť, pokoj a radosť skrze Svätého Ducha. Amen. Teda nevieme zaručiť, že nejaká takáto udalosť sa nestane, ktorá nebude veľmi príjemná, nech je minimum, aj všetko preto robíme, modlíme sa a tak ďalej. Ale vieme, keď máme víziu, tak vieme, že niktorá z týchto vecí nám nezabráni v tom, aby sa naplnil Boží plán a my, aby sme do neho vstúpili. Toto môžeme vidieť na Jozefovi. Amen. Toto môžeme vidieť na Jozefovi a práve preto, že toto v absolútnej miere oslabuje diabla, v absolútnej miere to zjavuje Božiu zvrchovanosť, jeho kráľovstvo, jeho pánstvo, jeho moc, jeho slávu. Práve kvôli tomu snaží sa tieto veci zakryť. V Jobovej knihe diabol má taký titul, že on je cherub zastierajúci, pretože najprv nám chcel zastrieť, chcel nám najprv zakryť spasenie a to, čo pre nás vykonala Ježišova obeť na kríži. Vďaka Bohu, toto sa mu nepodarilo a evanjelium s mocou sa prelomilo do nášho života a vedeli sme prijať spasenie. Amen. A teraz snaží sa robiť to isté, snaží sa zastrieť, aby my sme nevedeli pochopiť, aké veci Boh pre nás pripravil, lebo chápte to. Ak nie je od Boha videnie, tak znovu ďalší rok s najväčšou pravdepodobnosťou, ak budeme mať priazeň a milosť, udržíme tie veci, ktoré sme mali, a náš rozvoj bude možno veľmi malý, evolučný. Ale viete, že evolúcia prebiehala milióny rokov a miliardy, aspoň tak to hovoria. Ale je voči tomu iná alternatíva, lepšia pravda, ktorou je stvorenie, lebo stvorenie je revolúcia, absolútna. Amen. To nie je evolúcia, v tom nie sú miliardy rokov. To je revolúcia, to je proste revolučná zmena. Revolučný rozvoj a tak ďalej. A v Bohu všetky tieto veci sú. Amen. Preto diabol snaží sa tieto veci zakryť, snaží sa ich zastrieť, pretože to vie v absolútnej miere zmobilizovať tvoju vieru, vie ťa to postaviť do nového, čerstvého vanutia Svätého Ducha, vie to nakopnúť tak tvoj vnútorný život, že neprestaneš sa modlieť, kým nezískaš prelomenie v duchovnom svete. Keď získaš prelomenie v duchovnom svete, ideš a rabuješ diablové kráľovstvo a ideš dopredu, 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 až kým sa nenaplní videnie. A čo potom? Ideš a hľadáš Boha znova a dá ti ďalšie videnie, aby si išiel ďalej. Amen. Takto to Božie slovo hovorí. A práve tento odpor, ktorý je, preto netreba sa zabávať, ale treba hľadať Boha, aby ten odpor, ktorý voči tomu je, aby sme vedeli prelomiť, nájdime Daniel 10, to je posledné miesto. Halleluja, takéto silné kalibre na vás vyťahujem dneska. Halleluja. Toto sú náboje Magnum, ktoré vyťahneme. Te roztrhajú diabla od hlavy k pete. Amen. Halleluja. 10. kapitola. V 3. roku Síra, perského kráľa, bolo zjavené slovo Danielovi, ktorý bol pomenovaný menom Baltazár, a to slovo bolo pravdou a znamenalo veľký boj. A porozumel slovu a mal porozumenie o videní. A v tých dňoch som ja, Daniel, smútil za celé 3 týždne žiadostného chleba, a tu to máš, nejedol žiadostného chleba. Žiaden hamburger z McDonalda, ani z Kingburgera, ani z KFC, ani pizza a tak ďalej. Žiaden žiadostný chlieb. Nechutné jedlo, presne. A starý chlieb, kto by to jedol zase. Ja neznášam starý chlieb. Niekto to má rád, ale ja to neznášam. Moja manželka to má rada zase. Hovorím, že tento starý chlieb, kto to má jesť, hovorí, že odlož to, ja to mám rada. Ja to nemám rád. Aj môj syn to má rád napríklad.
Ja to nemôžem jesť, ale nehovorím, že som lepší. Len to nemôžem jesť. Ja idem podľa Biblie, vyhodím staré, aby sme mali nové. Neviem, ako oni rozmýšľajú, rozmýšľam biblicky. OK. Žiadnostného chleba chutného som nejedol. Meso a víno. Ale keď tam je víno, podľa mňa ani pivo, ani whisky. Lebo nemôžeme mať ten rabínsky prístup. Viete, rabíni, ako hovoria, že čo není zakázané, je dovolené. Takže cez post nebudeme piť víno, budeme piť pivo a whisky. Že nie, o tomto tu je reč, ale úplne sa treba odstrihnúť od alkoholu. Dobre? Prečo? Aby sme sa oddelili pre Pána. Pretože netreba v sebe rozniecovať falošné ohne. Tu nehovoríme ani o opilstve, ale o tom, aby falošný oheň nebol roznietený v človeku. Aby nás zasiahol Boží oheň, aby vedeli sme byť citliví na Svätého Ducha. A potom hovorí meso, teda je tam aj meso, halleluja, víno, nevošlo do mojich úst, ani masťou pomazať som sa nepomazal, dokiaľ sa nevyplnili dni troch týždňov. Toto, myslím si, že kresťanov sa až tak veľmi netýka, pretože Židia, keď sa postili, dodneska majú taký zvyk, napríklad, keď smútia za mŕtvého, postia sa 7 dní, keď niekto zomre, tak iba do večera sa postia, v noci jedia, ale oblečenie, ktoré majú na sebe, pretrhnú. Možno ste to videli pri múre nárekov niekedy, mali košelu, ktorá bola roztrhnutá, ja neviem, nie veľa, možno 10 cm. To proste z nejakého dôvodu, vtedy sa smútil a pokoroval pred Bohom. Roztrhol svoj odev, roztrhli svoj odev, sypali na seba popol. Toto v Novej zmluve nie je nutné robiť, ale pôst ako taký, tá podstata pôstu, oddelenie pre Boha a hľadanie Boha je rovnako dôležité. Amen. Takže nemusíš dať si roztrhnuté oblečenie. Ak máš roztrhnuté rifle, tak nevadí. Možno si treba kúpiť nejaké deravé. Dámy sa potešia, manželia hneď zo zboru idú kupovať roztrhané rifle. OK, dobre. Ideme ďalej. Tieto veci nejedol, dokiaľ sa nevyplnilo troch týždňov a 24. dňa prvého mesiaca bol som na brehu rieky Hidekel a pozvihol som svoje oči a videl som hra, nejaký muž sa ukázal oblečený v ľadovom rúchu a na svojich bedrách bol prepásaný čistým zlatom z Úfaza. Jeho driek bol ako drahokam, Taršíš, a jeho tvár bola na pohľad ako blesk. Jeho oči ako horiace fakle, jeho ramena a jeho nohy boli podobné lesklej medi a zvuk jeho slov zvučal ako zvuk množstva ľudu. A Daniel, a ja, Daniel, som samotný videl videnie. Mužovia, ktorí boli so mnou, nevideli videnie, ale padla na nich veľká hrôza a utekali, aby sa skrýli. A ja som zostal samotný a videl som to veľké videnie a nezostalo vo mne síly. A moja krása zmenila sa pri mne a porušila. A nezadržal som v sebe síly a počul som hlas jeho slov. A ako som počul hlas jeho slov, hneď som tvrde zaspal na svojej tvári a ležal som tvárou k zemi. A hľa, dotkla sa ma nejaká ruka a zdvihla ma na moje kolená a na dlane mojich rúk a povedal mi: Danielu, ľúbi mužu, pozoruj na slova, ktoré ti budem hovoriť a stoj na svojom mieste, lebo som teraz poslaný k tebe a v tom, čo hovoril so mnou to slovo, stál som a triasol som sa a riekol mi: neboj sa, Danielu, lebo od prvého dňa, ako si položil svoje srdce, aby si rozumel a ponižoval sa pred mojim Bohom, vypočuté sú tvoje slova a ja som prišiel príčinou tvojich slov. Ale knieža Perského kráľovstva stálo pri mne oproti mne 21 dní a hľa, Michael, jedno z prvých kniežat, mi prišiel na pomoc a ja som zostal tam pri perských kráľoch a prišiel som, aby som ti dal porozumieť tomu, čo sa stále, čo príde na tvoj ľud v neskorších dňoch, lebo ešte bude videnie tým dňom. A v tom, čo som hovoril, čo hovoril so mnou, asi tieto slova, sklonil som tvoju tvár k zemi a zanemel som. A hľa, niekto podobný synom človeka dotkol sa mojich pier, a tak som otvoril svoje ústa a vravel a riekol som k tomu, ktorý stál naproti mne: Páne, od tohto videnia obrátili sa moje bolesti na mňa a ani som nezadržal v sebe síly, ale ako bude môcť takýto služobník môjho pána hovoriť s mojim pánom, keď odteraz neobstojí vo mne sila ani nezostane vo mne dychu?
A znova sa ma dotkol, kto si na pohľad ako človek a posilnil ma a riekol, neboj sa, ľubý mužu, pokoj ti, buď silný a len buď silný. A v tom, čo hovoril so mnou, bol som posilnený a povedal som, nech hovorí môj pán, lebo si ma posilnil a riekol, či vieš, prečo som prišiel k tebe, ale teraz už zase sa navrátim, aby som bojoval s perským kniežaťom a keď budem odchádzať, hrá príde grécke knieža, ale oznámim ti, čo je pripravené v písme, ktoré je pravdou a niet ani jedného, ktorý by sa vzmužil so mnou proti týmto, okrem Michaela, vášho kniežaťa. Je tu opis toho, ako v duchovnom svete prebiehal boj. Je tu opísaný boj anielských bytostí a anielských mocností. Je tu spomínaný Gabriel, Michael a ďalší hrdinovia Božieho kráľovstva, kniežatá anielské. A takisto sú tu spomenutí padlí anieli, padlé kniežatá. Hovorí o perskom kniežati, potom hovorí o gréckom kniežati a tak ďalej. A hovorí, že diabol veľmi bojoval proti tomu, aby to videnie o Izraeli prišlo, pretože to videnie hovorilo o tom, že príde Mesiáš, bude znovu obnovený Jeruzalém, Izrael bude vybudovaný, Mesiáš sa narodí. To boli všetko veci, ktoré zjavovali diablovú porážku. A preto voči tomu diabol stál, aby toto videnie zakryl. A priatelia, preto je treba vytrvať, treba ísť a modliť sa, treba sa postiť v týchto dňoch, aby získali sme videnie od Boha, pretože keď ty dostaneš víziu o tom, čo Boh chce urobiť s tvojim životom počas tohto roku, keď dostaneme videnie o tom, čo Boh je pripravený urobiť v cirkvi počas tohto roku, čo je pripravený urobiť s Božím dielom a s Božím ľudom, toto v absolútnej miere zjaví víťazstvo Ježiša Krista a diablovú porážku na kríži. Toto uvoľní moc z mŕtvych stania. Amen. Toto uvoľní moc z mŕtvych stania a uschopní nás to k tomu, aby ten cieľ sme dosiahli a diabol zase zažije ďalšiu porážku na základe toho, čo vykonal Ježiš pred 2000 rokmi, ale my to prenesieme do prítomnosti. Amen. Preto je treba vytrvať, priatelia, preto netreba sa zabávať, treba sa nastaviť na to, že ideme hľadať Boha. Amen. Ideme hľadať Boha. Povedz, ja idem hľadať Boha. Amen. Chcel som vás na to veľmi povzbudiť, aby to nebolo také, že pokračujeme tak, ako tam, kde sme boli. My pokračujeme tam, kde sme boli, ale chceme získať vysokooktánové palivo. Aby náš rozvoj bol veľmi dynamický v Pánovi. Amen. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Amen.